ako využiť maximálny potenciál strelca. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík a v tejto partii zo Svetového pohára 2023 si ukážeme, ako Magnus Carlsen rozbil silného, brutálne silného veľmajstra Vasilia Ivančuka v partii a pomohol mu k tomu práve ďalekonosný strelec. Krásna partia, poďme hneď na to, ale nezabudnite ešte predtým dať subscribe alebo odber tohto kanálu, aby sme sa mohli stretávať aj pri ďalších videách. No, v tejto partii sa teda stalo D4, D5, jazdec na F3, E6, C4, jazdec na F6, teda také klasické otvorenie G3, strelec na B4, máme šach, strelec na D2, dávame výmenu. Magnus je bielý, Vasilij Ivančuk je čierny, a inak musím povedať, že Vasilija Ivančuka som stretol osobne, dokonca hral som s ním v jednom turnaji na majstrovstvách Európy v Rapide a v Bleskom šachu. A je to neskutočne taký akože intelektuál a to jeho šachové myslenie je, poviem, že za hranicami bežného toho, čo človek a šachista dokáže vnímať. No a Magnus ho práve vyradil v tomto svetovom pohári v KO systéme, systém môže 2-0, neuveriteľne. Strelec na E7, strelec G2, C6, dáma na C2, jazdec BD7, strelec na F4, malá rošáda H4. Teda hneď Magnus ako keby vystrkuje rošky a zakladá si taký ako keby potenciálny útok, výmena, no výmena teda zobral toho pešiaka, ono zobral dámu, jazdec na D5, je teraz napadnutý strelec na F4, ustupovať, neustupovať, ono vlastne dáva na G5, ide jednak na výmenu strelca na E7, ale teda aj s potenciálnym možnosťou vlastne otvoriť si ten háčkový stĺpec. Samozrejme, Vasilij to nemení, zahral H6, aby toho strelca odtiaľ to dostal. Výmena na E7, ide E4. Toto je tiež také veľmi typické Magnusovské, že ešte predtým, aby on teda robil rošádu, čo ako keby s tým vyčkáva, že či ešte malú, alebo teoreticky možno zvažoval aj veľkú, neviem, tak vlastne nakopáva, hop, nakopáva pešiakom ešte i to centrum a vyháňa vlastne toho jazdca z pola D5, kde vlastne ten jazdec stojí úplne ako keby najdominantnejšie, je to najdominantnejšia figura vlastne v celej tej pozícii. Vyháňa ho, jazdec na B6 dokonca aj s takým tempom, napadol si dámu, ale čo je dôležité povedať, že vlastne tým jazdcom na B6 teraz berie pole druhému jazdcovi, teda dohnal toho Vasilijho k takému ako keby zmrazeniu svojich figur, lebo vlastne ten jazdec D7 teraz nemôže skočiť na B6 a zároveň strelec na C8 sa vlastne teraz tiež nedokáže nikde vyvinúť. Dáma na C3, E5, Vasilij má samozrejme aj spravenú rošádu, takže hneď sa snaží ako keby otvárať to centrum a napádať kráľa. Prišlo malé rošáda, už sa teda schoval, zobral na D4 dámu, na D4 jazdec na C5. Teda vyvíja toho jazdca, ten jazdec je chránený dámou, ale plusy teda otvára aj diagonálu pre svojho bielopolného strelca, aby mohol následne potom aj zdvojiť veže. Veža na C1, zase taký akože jedovatý ťah, že asi väčšina z nás by možno zvažovala nejaké také automatické jazdec na C3, treba vyvinúť figuru, pokrieme si pešiaka, ale on proste ten Magnus, on aj tak naozaj, že nepríjemne zahral veža na C1 a vlastne teraz hneď má konkrétnu hrozbu a chce vyhodiť vlastne jazdca na C5 a ten čierny to musí riešiť. Ústupuje jazdcom na A6, prichádza jazdec na D2, strelec na G4, teda napadol toho jazdca. A vlastne tí jazdci inak teraz stoja tak zvláštne, ale oni sa vzájomne kryjú. Oni sa vzájomne kryjú a tým pádom ten biely má aj možnosť vlastne ako keby chodiť hore dole s tým strelcom a prípadne ho premiesniť niekde inde, čo hneď aj využíva, ide strelcom na F1 a prípadne vlastne na nejakú túto dlhú diagonálu, či už na D3, C4, E2, podľa toho, ako bude potrebovať. Veža AD8, takže vidíme tu ten motív, že uhol so strelcom a dáva vežu vlastne na stĺpec, napadol dámu, dáma ustupuje na E3, zostáva v centre, tá dáma teraz vlastne je aj jedného jazdca, aj druhého jazdca plus ešte aj pešiaka, jazdec na C7, takže také preskupovanie síl a ideme na druhej strane. Snažíme sa vlastne tých jazdcov, ten Magnus sa snaží tých jazdcov trošku ako keby obmedziť, zahral A4, aby teda jazdec nemohol skočiť na B5 a jazdec na C8, ten čierny sa jednoducho snaží tých jazdcov dostať nejakým spôsobom do hry, prichádza A5, opäť je taký akože nepríjemný ťah, že berie políčko vlastne to B6 berie tomu jazdcovi a zároveň vlastne keď ten jazdec odíde, tak teoreticky visí aj pešiak na A7.
No a tu sa teda čierny rozhodol zjednodušiť, zobral na F3 a bielý to jednoducho zobral s tým jasom. To znamená, bielý zrazu má v podstate vyvinuté figúry, má veľmi, má také akože až aktívnejšie figúry, by som povedal, a čiernemu tu vlastne stále nehrá hlavne táto väža na F8, lebo vlastne tí jazdci, oni sa teraz dokážu niekde dostať, ale stále vlastne tá jeho väža nehrá. A čo spravil teda Magnus veľmi pekne, poďme sa hneď na to pozrieť, zahral A6, aby si vlastne uvoľnil toho jazdca a mohol s ním niekedy ísť do hry. A teraz vlastne, pozrite sa, tá jeho väža, teraz ako keby útočí po tom C-čkovom stĺpci. A otázka je, že ako rozhrať vlastne A-čkovú väžu, a on to zahral úplne krásne. Väža na A4 a vlastne teraz tú väžu vieme zdvojiť či už na C-čkovom stĺpci, alebo dokonca aj na D-čko ju dať a snažiť sa ako keby o výmenu. Alebo dokonca vieme niekedy aj postupovať pešiakom a tá väža dokonca môže zaútočiť aj na kráľa. Takýto pekný prevod väže vymyslel ten Magnus. No a Vasily samozrejme vyvíja svoju poslednú pasívnu figuru, to je väža na F8, dávajú na stĺpec a vytvára tlak práve na toho pešiaka na E4. Prichádza E5 a opäť tu vidíme takú úžasnú silu Magnusa, ktorý vlastne obmedzuje vývin alebo také rozohratie vlastne tých figur toho čierneho. Jednak obmedzuje úplne toho jazdca, ešte dokonca ani na A7 nemôže ísť, lebo tam je dáma. Takisto vlastne ten pešiak je svojím spôsobom nedotknutelný, lebo je krytý jazdcom, teda lacnejšou figurou, a bez ohľadu na to, že na neho útočí dáma s väžou, tak v podstate to nehrá rolu. A tu vlastne vidíme, ako tá väža zároveň si otvára celú tú štvrtú radu, po ktorej sa môže teda aktivizovať. Jazdec na D5 s tempom teda do centra napadol dámu, dáma na B3, odtiaľ to povedzme vytvára tlak na pešiaka na B7, ale takisto sa dostáva aj na túto dlhú diagonálu. Jazdec na A7 teraz snaží sa rozhrať tých jazdcov povedzme na B5 a hľadať im také oporné polia, ja ich takto vyznačím, oporné polia, kde vlastne ten bielý by už nedokázal ich nejako odtiaľ vyštvať. No a tu prichádza Magnusov akože ten briliant move a jeho vlastne také akože to myslenie, ktoré ho naozaj dáva na ten piedestal šachového sveta, pretože prichádza strelec na D3. Nevinné ako keby vyskočenie toho strelca, ale ten strelec vlastne si berie podpalbu diagonálu B1, H7. A zrazu vidíme, že čierny vlastne to pole H7 tam niekedy, ja to takto naznačím, môžu ako keby hroziť rôzne typy matov. A zatiaľ to nejako nevidíme, ale čo je ako keby nepríjemnejšie pre toho čierneho je, že vlastne on s tým jazdcom nedokáže to pole pokryť, lebo vlastne je tu ešte aj tento pešiak na E5. No a prichádza jazdec na B5, teda dokončuje ten svoj ako keby vývin logicky toho jazdca z C8. No a teraz prichádza krásny moment. Strelec na B1. Bum! A zrazu sa dostávame na tú dlhú diagonálu. Zrazu tá dáma jednoducho môže ísť na D3, môže ísť na, alebo takto to dáme, na C2 a odtiaľ vlastne hroziť v podstate dvojťahovým matom. A to je extrémne nepríjemná situácia. Prichádza teda H5, snaží sa to ten biely získať nejaký priestor. Veža na E1 do zásoby je pešiaka, pretože sa uvoľnilo samozrejme aj pole G5, kde dokáže naskočiť ten jazdec. To už si samozrejme on chystá. No a tu Vasily akože zistil, že fúha, toto bude prúser, tak sa snaží ako keby preskúpiť tých jazdcov, možno cez E6 a potom vlastne odtiaľ to vytlača z toho G5. Možno takéto nejaké plány mal, ale Magnus je aj jednoducho. Dáma na C2, bum, máme batériu a hrozíme teraz vlastne dvojťahovým matom. Dvojťahovým matom. No tak rozhodol sa to jednoducho nejakým spôsobom riešiť, musí to riešiť, lebo hrozí mat, a vyriešil to ťahom G6. OK, a teraz prichádza ďalší akože krásny moment. Strelec na B1, poviete si, čo je to za blbosť ten strelec. Strelec na A2, bum. Máme tu takúto väzbu, teraz na kráľa a pešiaka, a hrozí jednoduché dáma krát G6 šach. Jednoducho môžeme vyhodiť toho pešiaka a čierny nemôže dobrať vlastne ako keby tú dámu, pretože by sa ocitol v šachu, to znamená, ten pešiak je vo väzbe. Normálne strelec A2 je hneď krásna hrozba. Tak prichádza král G7, aby jednak kryl toho slabého pešiaka na G6, ale jednak aby aj odišiel z tejto nepríjemnej väzby. Jazdec na G5, teda naskakuje si na to svoje pole a v podstate hrozí zohrať na F7, veľmi jednoducho, lebo ten pešiak je teraz brutálne ako keby oslabený.
Veža na F8 musí sa bohužiaľ stiahnuť, kúkať toho pešiaka na F7, teda konečne tá veža bola na stĺpci, ale bohužiaľ musí sa stiahnuť. No a prichádza ďalší moment. Bum, E6. Proste ten Magnus úplne do ňoho jednoducho ako keby ide. Samozrejme, a to nejde úplne, pretože ak by sme to teda vyhodili, môžeme si ukázať kooperatívnu variantu, tak ide šach, to je doslova taká, že vidlička na celú rodinu. Hop. No a ak by to teda zobrali jazdcom, tak teraz ide bum, veža krát E6. Tá veža je krytá so strelcom, je napadnutá dáma, je napadnutý pešiak na G6 a toto je situácia, ktorú jednoducho už ten čierny nerozchodí. Aj po dáma na F7, tak teraz pozrite sa zapojí druhá veža. Práve z toho A4 napadne tú dámu, tá dáma je vlastne úplne hotová a po nejakom dokonca ústupe, ja neviem, dámou na G8, tak ide jednoducho nejaký mat, veľmi rýchly. Povedzme král H8, dáma H6, hop, dáma na H8, dáma na H7, veža F8, veža F8, dáma na F8, hop, a takýto veľmi pekný mat jednoducho môžeme dať. No, takže E6 je úplne ako blesk z jasného neba. No tak čo ostávalo tomu čiernemu jednoducho iba to zablokovať a zahral F6. Zahral F6 tým, že napadol teda toho jazdca, to im tu už aj pil krv, a zároveň teda ako keby blokuje toho pešiaka, ten pešiak vlastne teraz ako keby blokuje sám sebe tú celú peknú diagonálu. A teraz prichádza ďalší akože fantastický moment toho bieleho. Strelec na B1, proste stiahne sa naspäť, toto je fantastický ako keby koncert toho strelca a zase tu máme tú nešťastnú batériu a zase útočíme na pole G6 a keďže pešiak sa posunul o jedno poličko dopredu, tak ten pešiak není ničím krytý. Je úplne koniec, takže zobrať zase jazdca, jednoducho nejde, pretože príde dáma krát G6 šach, král musí ustúpiť na H8, dáma na H5 vezmeme, král môže ustúpiť na G8 a môžeme kľudne dať šach na G7 a keby, ja neviem, ustúpil alebo predkryl dámu na G7, tak jednoducho zahráme aj takýto jednoduchý ťah ako E7 s vidličkou, tá dáma je samozrejme krytá a to je úplný koniec. No, ja keď som videl túto partiu, tak som akože nadskakoval na stoličke, ale poďme ďalej, zahral teda F5, zablokoval celú tú diagonálu, teraz vlastne ten jazdec na G5 sa stal doslova že večným, lebo ho nevie odtiaľ vyhnať, a plus ešte tu má taký ako keby klin na tom E6. Prichádza dáma na C1, teda Magnus ide preskupovať figúry, veža na D5 a zase ide ten strelec na A2. No, je toto normálne, strelec na A2 napadol tú vežu a samozrejme latentne kryje aj strelca pešiaka na E6 a plus aj pole na F7, na ktoré samozrejme chce naskočiť ten jazdec G5. Uhol teda s vežou, napadol dámu, dáma išla na E3, jazdec na D5. Vyzerá to, že ten čierny sa ako keby rozhral, ale naozaj tá hra je tu okolo toho kráľa čierneho na G7, prišlo dáma D2, veža F6, B4, napadnutá veža musel uhnúť na C3, strelec na D5, CxD5 vyhodil, dáma na D5. Teraz už má v podstate akože bielý má pešiaka, ale o to ani tak nejde. Išlo F4, ešte samozrejme ten Vasily, on v tomto je akože brutálne silný. Vy ste si povedali, že takáto pozícia, to už musím ako bielý vyhrať, ale pozor, keď hráte s niekým ako je Vasily Ivanču, tak ten vám bude klas odpor, naozaj ešte taký mohutný, tak zahral ešte F4, ale Magnus chladnokrvne bere toho pešiaka. Išlo veža na F5, on si teda uvoľnil ako keby pole, napadol dámu, tá veža je zrazu ako keby krytá práve tým pešiakom z G6. No a bieli zahrali jednoducho dáma na E4 a či sa nám to zdá alebo nie, tá pozícia je úplne kaput, hoci čo ten čierny vlastne potiahne, tak bieli jednoducho tu naskakuje, či už má plán veža A1, veža C1, a presun veže povedzme po tej poslednej rade alebo preskúpiť jazdca cez F7 a jednoducho tie čierne figúry sú tak zviazané, že Vasily si povedal, že toto je koniec, už to nebudem hrať a partiu vzdal. Úžasná partia, mne teda sa úplne mi srdce plesalo a bilo, keď som videl ten prevod strelca na F1, D3, B1 a potom A2, B1, A2, to je naozaj že koncert na tému strelec
útoku a ja verím, že táto partia sa objaví v nejakej šachovej, peknej šachovej knižke. No a verím, že aj vám sa páčilo toto video, oddáte odber tomuto kanálu a vidíme sa pri ďalších videách, na ktoré sa na vás teším. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.